Tak, ako je na tom náš zázračný lekár? Slabý otras mozgu. Krvi našťastie nestratil veľa, ale necháme si ho tu na pozorovanie. Mhm. Určite sa k tomu viaže nejaká zaujímavá historka, však? Ani nie. Nie? Pani riaditeľka, napadol ho môj bývalý Mirek Mareš. Ja neviem, možno ho poznáte, pracuje pre tú farmafirmu, čo prednedávnom dostala zákazku od ministerstva. No a túto s Ríškom sa nikdy nemali radi, pretože Ríško nikdy nechcel podpisovať tie lieky, ktoré oni pretlačali. A on ho dal za to vyhodiť z tej kliniky, na ktorej pôsobil. No a teraz Mirekovi asi aj vadí to, že Ríško so mnou chodí. Aha. Fajn. Dobre, ste v poriadku? Ruky máte v poriadku, teda operovať, liečiť viete. A viete aj podpisovať zmluvy však? Veľmi rád, pani riaditeľka. Problém je v tom, že som Mareš sa stretol po ceste do nemocnice. Každú chvíľu bude tu. A chce sa stretnúť s Majkou, takže ju musíme dostať do bezpečia. Chápete, čo hovorím? Gretka, postarajte sa o pána Polačika. Majka, poďte so mnou. Poďte. Takže... otras mozgu, hm? Vždy som premýšľal, aké to asi je. A? Aké to je? Výborné. Všetci okolo vás sú odrazu stokrát krajší. Ale. Ako sa vám ho podarilo zbaliť? Ja... neviem. Pretože aj ja ho potrebujem zbaliť. A to súrne. Prosím? Ale nie, chcem ho prijať do našej nemocnice. Je to pre nemocnicu dobré promo a to v týchto časoch potrebujeme ako sol. Takže mi ho pomôžete presvedčiť. Jasné? Ja? Áno. Ale pani riaditeľka... Čo, Majka? Maja. Niekoho hľadáte? A vy ste kto? Ja som riaditeľka nemocnice osobne. Mária, potrebujem s tebou hovoriť. Daj mi už konečne pokoj. Kde je tá svinia? Pán Mareš, vyjadrujte sa slušne, pretože hovoríte o budúcom primárovi pediatrie. Takže vy ho chcete zamestnať? Samozrejme. Tak tým pádom poženiem túto nemocnicu priamo do pekla, ak to bude robiť Poláčik. Ministerstvo sa vám otočí chrbtom. Takže vy sa mi vyhrážate? Nie. Varujem vás. A ty? Dávaj si pozor na to, s kým sa ťaháš. Vy kam idete? Na chirurgiu. Idem si to dať ošetriť.